4, 4. Je to doma za 36, 80. 4, 4. Je to doma za 36, 80. Zelenáčov, keď už si z toho zelenku. Štart povolený, pod Zelenkava. Vidíte víťazku kategórie Green Rider. Terezia Baková, Dánka, Red Surprise. Povzbudzujte, tlieskajte, kričte, ona to má rada. (17:042). Zlepšenie a potvrdenie toho, že na to prvé miesto naozaj patrí. Štart povolený dvojici Terezia Baková, Dajanka, Red Surprise. (17:443) je najlepší čas Green Riderov. Takže o víťazstvo si to pravdepodobne podľa časov rozdajú. Štart povolený, Zuzka Nerádová, Maja. (17:566). To bude čas, ktorý bude treba u greenov na popredné umiestnenie. Nejaké tie 4 minúty. Štart povolený, Zuzka, poď! Zaostávaš o 1/10. To sú dlhšie vlasy. Poď! 17:527 zlepšenie, ale na Teresku to nie je miesto. Poď, Dajanka! Povzbudzujte, kričte, oni to majú radi! To je ono! Konečne vás počuť, čistá jazda, poď! 16:981 a v tejto chvíli druhé miesto. Zelenáčov, keď už si z toho zelenku. Štart povolený, pod Zelenkava. Vidíte víťazku kategórie Green Rider. Terezia Baková, Dánka, Red Surprise.
Pozbudzujte, tlieskajte, kričte, ona to má rada. 17:042. Zlepšenie a potvrdenie toho, že na to prvé miesto naozaj patrí. Týko už išli, že? Modrá. Už idú druhé kolo, Týko. Oni predtým išli druhé kolo a teraz idú prvé kolo. Aha, takže... Predtým išli druhé kolo, lebo zajtra tu nebudú, to čo bolo predtým. Ja vám to potom dám opísať. To je jedno, ako to čo prvé. Máša, 2 eurá. No, pochajde kúsil. Hej! Vyzerá, že Big Boss to uprace rýchlejšie ako v kole prvom. Toto je prvé kolo, to druhé prišli tretí. Áno. Je to doma 50:07. Červená. Varievala som to Je to doma za 68:21 pri telaka. Zuzka Hernerová Stašiková, dlho očakávaný Genius, alebo 0, číslo 0. Markus, die Grillrider quasi nach der Station der Chico, Grillrider quasi nach der Station der Chico, Grillrider Chico, quasi nach der Station, ano. Ideš teraz, že? To ide teraz, aj rovný. sekúnd. Peťo. Ale čo má zavrieť, keď tam nič nemá? Bude zatvárať, keď tam nemá telo. Zavri. No. Týko už išli, že? Modrá. Už idú druhé kolo, Týko. Oni predtým išli druhé kolo a teraz idú prvé kolo. Aha, takže... Predtým išli druhé kolo,
Lebo zajtra tu nebudú, to čo bolo pre... Ja vám to potom dám opísať. Ale to je jedno, ako to pripravuješ. Máša, 2 eurá. No, poďte kúsil. Hej, hej, hej! Vyzerá, že Big Boss to uprace rýchlejšie ako v kole prvom. No to je prvé kolo, po druhé prišli tretí. Áno. Je to doma 50:07. 3, číslo 2. Mám hor. Len to teraz nestváča. Týmto jazdcom máte prezenčnú listinu, čo sú momentálne, nemáte? Tu sú iní jazdci. Koľko je? Tu je to. Ja neviem, ako čo sa Čo? Napíšem to tak. Najskôr je prvé kolo a potom tu je druhé kolo. No, takže toto je čas. Potrebujem ja potrebujem presne. Dá napísať, že Toto nie je druhé kolo, veď? Nebo sa nervo? Máš veľkú na mňa? Čo aj budeš potom za to venky, šmík a končilo sa. Čo nebolo? To je druhé kolo, nie? prvé, to sú tí Green Rideri. Na to hovorím. Zakričali Zavri Zavrela. A za? 5 za 89, 57.